Máte radi návršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobré nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke ines.sk/podpora nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďaká. Zdravíme všetky hamburgerové deti znova takto cez Skype z našich detských izieb. Koronavírové vysielanie na vršku sa hlási. A dnes chceme možno trošku takú optimistickú pesničku vniesť do tejto melancholickej doby. A preto sa skúsime porozprávať o tom, že čo dobré by sa možno dalo odniesť alebo vyrobiť počas tejto epidémie. Zameriame sa hlavne na školstvo, ale v podstate to dobré sa možno bude dať spraviť aj vo viacerých iných oblastiach. Ja, keďže riešim zdravotníctvo, tak vidím, ako behom doslova pár dní alebo pár týždňov zrazu sa dá objednávať lekárovi, zrazu pacienti nechodia 12-krát do roka doktorovi, zistili na to, že tam nemusia vždy ísť, objavujú krásu e-receptov, nemocnice, roky tu snívame o plávajúcich lôžkach a zrazu dokážu flexibilne prestavať celé oddelenia na iné potreby a podobne. Čiže pod tlakom sa zrazu dajú veci meniť veľmi rýchlo a niekedy sa menia k horšiemu, vidíme to v Maďarsku, a niekedy sa menia k lepšiemu. No a školstvo je taký, tam sa odohráva taký veľmi zaujímavý experiment, vlastne žiaci sú už niekoľko týždňov doma a ešte dlhé týždne doma budú, čiže teda úplná facka tomu tradičnému školstvu, sedím pred tabulou. Tak Robo, čo si o to myslíš? No budú blbší tí slovenské deti po tejto koronakríze? No to uvidíme, že či budú blbší alebo mudrejší, alebo sa nič nezmení. To bude akože tiež veľký šok, ak budú na tom úplne rovnako a pritom školy sú prázdne a učitelia posielajú iba väčšinou domáce úlohy. Ale ty si premostil na to školstvo a prečo sa o tom bavíme je, že ja som prečítal takú zaujímavú knižku teraz v posledných dňoch, týždňoch. A tá knižka je o tiež jednej veľkej katastrofe, prírodnej katastrofe, ktorá sa odohrala v meste New Orleans, to je prístavné mesto, a v roku 2005 tam zavítal hurikán Katrina, ktorá toto mesto úplne vymazala a spôsobila to, že tie školy, tam nie, že deti nešli do škôl, lebo boli zatvorené, ale tie školy boli doslova vymazané zo zemského povrchu. Proste normálne tam bolo zrušených a vlastne zničených viac ako 100 škôl. A odrazu z toho mesta, keby odišli všetky tie deti, odišli všetci učitelia, odišli odtiaľ samozrejme obyvateľia. A nastala taká zaujímavá situácia, že čo alebo ako nanovo postaviť to školstvo v tomto meste. Ja som možno mal ešte začať tým, že prečo je toto zaujímavé, lebo to mesto New Orleans bolo známe tým, že malo to školstvo extrémne zle. Že tam naozaj to je akoby mesto, kde je pomerne veľká miera, alebo bola veľká miera chudoby. 50% detí boli z chudobných rodín. Väčšina z nich boli deti, väčšina sú černoské deti, afroameričanov. A to školstvo fungovalo veľmi zle, že pre Našinca bude veľmi postačovať, keď mu poviem, že tam si deti nosili toaletné papiere do školy. Hej? Že proste školy nemali proste toaletné papiere, proste úplne rozbombardované strechy, proste nefungovali tam základné veci, učitelia nechodili do školy, nemali učebnice, akože fakt extrémne zle. A rovnako extrémne zle boli aj tie výsledky tých detí. Že tam proste priemerný žiak v tom meste mal výsledky ako 30 percentil priemeru Ameriky. Teda tam jednoducho boli všetky tie deti akoby horšie, ako bola nejaká 1/3 detí v Amerike. Naozaj vlastne tam spodnej tretine. Spodnej tretine, hej. Bolo tam naznačené, že prečo sa vlastne dostali do takejto situácie? Lebo ak sa nemýlim, v Amerike funguje ten voucherový systém, že tie peniaze chodia so žiakom a akože neprichádzalo tam k selekcii škôl? Už predtým? Nie, tam práve, že funguje presne opačný systém, že v Amerike si dokonca rodičia nemôžu vyberať školu, proste tam fungujú na školských distriktoch, každé dieťa má pridelenú školu a tam musí chodiť, či sa mu to páči alebo nepáči, a nezáleží na tom, aká je tá škola. Čiže prakticky majú nulová konkurencia. Nulová konkurencia, nulový výber, a to, čo ty hovoríš, to je niečo, čo akoby sa snažia tam presadiť, ale tam začali takú veľkú reformu od 80. rokov,
keď vydali veľkú správu, kde zistili, že ich deti sú na tom veľmi zle. A áno, reformuje sa tam, ale do dnešného dňa navštevuje vouchrové školy približne 0,5% všetkých detí. Teda akože v celej Amerike. Takže tie reformy, akože veľa sa o nich píše, veľa sa o nich hovorí, ale vôbec to nie je nejaké rozšírené. No a preto je práve zaujímavé toto mesto, že tam ten hurikán odniesol školy a odniesol aj všetky tie učebnice, alebo celú tú akoby infraštruktúru toho školstva, a oni mohli akoby začať na zelenej lúke. No a čo ten autor popisuje v tej knihe, alebo okolo čoho vystával celý ten argument, je, že v Amerike majú akoby taký veľký problém s dvoma zájmovými skupinami. To je školská rada toho spomínaného distriktu a to sú učiteľské odbory. Organizácie, ktoré jednoducho zastupujú učiteľov. Odbory sú jasné, ale čo znamená školská rada? No, hovorím, v Amerike majú to školstvo vymyslené takým spôsobom, že tam majú okolo 14 000 školských distriktov. To si môžeme predstaviť ako nejaké, neviem, mesta alebo obce na Slovensku. Okres. Akože sú rôzne veľké. Hej, napríklad toto mesto New Orleans má jeden distrikt a to je mesto, akože veľké mesto, ale to je akoby ako Bratislava. Hej. No a tieto školské rady, vlastne akoby oni rozhodujú o tých školách. Že tam škola nemá nejakú autonómiu, ale tie školské rady rozhodujú o tom, že akí učiteľa budú prijatí, prepustení, aké budú mať platy, čo sa bude na tých školách učiť. A čo je dôležité, že do tej školskej rady sa akoby konajú pravidelne voľby. Na to sú my akože separátne voľby. A títo ľudia potom akoby rozhodujú o tom školstve. No a problém je, že tieto školské rady majú radi, keď majú akoby kontrolu nad tými školami, keď môžu rozhodovať o všetkých týchto veciach, lebo tak s tým prichádza samozrejme financie, moc a podobne. A oni sa neradi zdávajú týchto svojich akoby výsad. A to je samozrejme problém, keď chce niekto akoby zaviesť, povedzme, ten vouchrový systém, že by prúdili peniaze do škôl nie cez tieto distrikty, ale priamo, že by sledovali rozhodnutia rodičov. Alebo druhá taká veľká reforma, to sú dve také akoby dva postupy ako reformovať školstvo. Druhá reforma je zavádzanie tzv. Čartrových škôl. To sú také nejaké slobodné, autonómne školy, ktorých nerozhoduje o tých všetkých manažersko-organizačných veciach tá školská rada, ale samotná škola. No a toto bola práve reforma, ktorou sa rozhodli ísť tí reformátori v tom New Orleans. A keďže tam neboli, lebo tá školská rada je financovaná z miestnych daní, a keďže tam akoby všetci odišli z toho mesta, naozaj to, keďže zavreli to mesto na niekoľko mesiacov a tá školská rada nemala peniaze, takže ona doslova prepustila všetkých učiteľov do nejakého pol roka. Takže tam akoby všetci učiteľa prišli o prácu v tom jednom momente, takže týmto pádom tá školská rada stratila veľké právomoci a rovnako aj odborová organizácia. Takže pointa je, že potom hurikáne odtiaľ nezmizli iba tie budovy a ľudia, ale práve aj tieto dve veľké zájmové organizácie. Že tam proste úplne zo dňa na deň skončila proste odborová organizácia učiteľov a rovnako školská rada. A bola keby zelená lúka, inštitucionálna, že odrazu sme si to mohli postaviť úplne, úplne na novo. No a čo ľudia, teraz spravili? No a tí ľudia, čo boli za to zodpovední, tak oni keby nemali nejaký plán, nevedeli, čo idú teraz robiť. Oni iba vedeli, čo nechcú. Oni nechcú, aby sa to vrátilo do rúk tej školskej rade, lebo tá to robila úplne zle. Tam bola korupcia a proste vôbec nefungovalo. A nechceli to riadiť ani z pohľadu štátu. Lebo to mesto funguje v rámci štátu Louisiana a oni vedeli, že oni ako štát nevedia riadiť školy. Že jednoducho to by nefungovalo riadiť nejaké lokálne školy. Tak sa rozhodli pre tú tretiu spomínanú alternatívu a že zriadili tam čartrové školy. To znamená, že školy, ktoré majú vysokú mieru autonomie a vlastne si o všetkom rozhodujú úplne, úplne sami. O tom, že akých učiteľov najmú, ktorých učiteľov prepustia, ako ich budú odmeňovať, čo sa budú učiť, ako bude vyzerať rozvrh, ako bude vyzerať školský rok. Akože úplne milión všetkých možných premen, ktoré si dokáže predstaviť. Odrazu mali tieto právomoci tie samotné školy. A samozrejme, že sa tam nahrnulo, keď sa toto stalo, sa tam nahrnulo množstvo veľa, neviem, neziskoviek, organizácií, nadácií, ktoré sa začali otvárať svoje školy a zamestnávať svojich vlastných učiteľov a robiť svoju vlastnú politiku. Takže takýmto spôsobom tam akoby vznikla zo spodu úplne nová sieť škôl, ktoré mali túto autonómiu a samozrejme začali sa to ukazovať aj na výsledkoch. A vieš povedať, akom časovom rámci sa to odohralo?
Že to ten, sa stalo ten, za mesiac alebo za rok? Nie, nie, nie. Ten hurikán bol v roku 2005. Samozrejme, že keď sa to stalo, tak oni najprv krúžili dookola a nevedeli, čo majú robiť a zalamovali rukami. Jeden rok sa nejak keby hľadali a vlastne oni sa aj tie pôvodné školy, aj tá školská rada snažila, keby ona znova získať tú moc, že tam nejak pootvárať tie školy, ale ona mala také problémy s korupciou, že tam dokonca v tom meste si otvorila FBI svoju vlastnú pobočku a zatkla 30 nejakých najvyšších tam tých administratorov a riaditeľov, dokonca aj prezidenta tej školskej rady zatvorili za proste korupciu. A oni mali veľké finančné problémy. Oni proste nemali peniaze na to, aby dokázali tie školy rekonštruovať a otvoriť nejak na novo. Takže v takéto situácii to bolo približne rok, že naozaj tam ani deti poriadne nechodili do školy a vracali sa iba postupne. Ale po tom roku sa k tomu dostali takí, akéby povedzme, že lepší manažéri práve z toho štátu Louisiana, ktorí išli, začali ísť tou cestou udeľovania čartrových alebo nejakých licencií na čartrové školy. Jednoducho dovolili tam všetkým tým rôznym inštitúciám, organizáciám z celej Ameriky otvárať školy. Napríklad my na Slovensku tu máme jednu inštitúciu, alebo organizáciu, ktorá sa volá Teach for Slovakia. Tá je veľmi populárna aj v Amerike, Teach for America. A práve napríklad učitelia z tohto združenia tam veľmi aktívne vystupovali a otvárali si vlastné školy. Takže ono to celé trvalo možno, že nejaké 2-3 roky, kým sa to dostalo do takého stavu, ako je to dnes, že tam naozaj prakticky 100% detí navštevuje tieto čartrové školy, že tam skoro úplne zanikli všetky tie verejné školy. A medzi tými rokmi 2005-2006, keď boli tie výsledky také hrozné, keď bolo to posledné testovanie, a medzi rokom 2012 zrastol ten podiel tých detí, ktoré dosahujú aspoň nejaké priemerné basic výsledky z 25 na 48%. Teda inými slovami sa keby zdvojnásobil počet detí, ktoré dosahujú aspoň nejaké priemerné výsledky. A odtedy to plus minus nejak stagnuje. Takže akoby z tohto pohľadu úplne úžasné výsledky. Hej, že ako keby, ako sa teraz zvykne hovoriť, že nie je to úplný zázrak, hej, že teraz tam tie deti nedosahujú úplne top výsledky, ale z pohľadu toho, že naozaj tam keby polovica detí žije v chudobe, sú to proste černoské, mestské štvrte, tak ako sa zvykne hovoriť, not terrible, not great. Takže potrebujeme černobylskú katastrofu, aby nám vymazal vlastne celé školstvo. Dá sa to nejak stiahnuť teraz na Slovensko, lebo zase tie inštitúcie u nás držia pevne. Myslí si, že tá súčasná situácia sa pretaví do nejakej reformy školstva u nás? No určite sa to nedá keby napasovať na to naše školstvo a možno, že my tu nemáme až také silné tie organizácie alebo tie samotné organizácie nedržia tie kľúče od miešačky. Hej? Že my na Slovensku máme stále pomerne centralizovaný spôsob robenia obsahu. Hej? Že máme tu nejaké štátne školské programy, kde odborníci v pedagogických ústavoch tvoria to, čo sa budú tie deti učiť. Takže my tu situáciu nemáme takúto podobnú. Rovnako tie odbory tu pravdepodobne nebudú až také silné, ako je to v tej Amerike. A naozaj v Amerike, tak ak ste aj pozerali seriál House Cards, tak tam akoby práve odborári učiteľov boli jeden z najsilnejších keby nejakých zaujímavých skupín, ktoré ovplyvňovali aj politiku vo Washingtone, nie iba na tej lokálnej úrovni. Takže naozaj tam sú odbory extrémne silné. Ja mám pocit, že u nás minimálne čas, alebo tí mladší učitelia sú častokrát práve tou silou, ktorá sa snaží tie zmeny zavádzať. Hej, že u nás tá rezistencia je skôr na tej úrovni tých štátnych administratorov, ako na úrovni učiteľov. Takže tá situácia je trošku iná, ale podľa mňa tiež je tu nejaký priestor na využitie tejto katastrofy, ktorá nás postihla. Lebo práve došlo k takej situácii, že všetky tie deti sú zatvorené doma. A učitelia už teraz vedia, že nestihnú splniť všetky tie požiadavky, ktoré majú v kolónkach. Hej? Že oni majú v tých kolónkach, že teraz tento mesiac sa musia naučiť, ja neviem, hlavné mesta takéto a takéto dátumy v dejepise. A oni vedia, že toto nestihnú. Takže teraz akoby sú dve možnosti. Buď to ten štát si nejak udrží v rukách a on teraz začne vydávať nejaké rozhodnutia, že toto učivo presunieme do tohto budúceho polroka a tamto budeme musieť nejak pomixovať a rýchlo naučiť. Alebo štát pôjde nejakou druhou cestou a povie, že dobre, tak uvoľňujeme tie pravidlá. Vy na tej škole viete, akú úroveň majú vaše deti, ako sa stíhajú učiť. A vy si to učivo sami nejak rozhodte a rozhodnite, čo vám vypustíte a čo naopak keby budete zdôrazňovať. Paradoxne to vyzerá, že možno dokonca
nebudú maturity alebo nebude vysvedčenie. Riešilo sa tam v tom tej knihe aj známkovanie? Akože zmenili sa tam napríklad spôsoby hodnotenia žiakov? Toto sa tam neriešilo, ale čo sa tam napríklad riešilo a čo nie je až také populárne na Slovensku, je nejaké testovanie a hodnotenie samotných škôl. Lebo tí reformátori, oni akéby potrebovali vedieť, že ktoré tie školy sú úplne najhoršie. A tam potom, aj keď tam prišli nejaké čartrové školy, tak ak nedosahovali dobré výsledky, tak jednoducho akéby, povedzme, že zrušiť alebo odobrať im tú licenciu. Hej, že jednoducho všetky čartrové školy sú vždy úplne dokonalé a poskytujú najlepšie služby. A potrebujete nejaký, alebo potrebujú tí administratóri nejaký spôsob zistiť, že táto škola stále dosahuje zlé výsledky, stále tam tie žiaci keby sa nejak nezlepšujú a túto školu znova zatvoriť a učiteľov nejak prepustiť. A toto je ten problém na Slovensku, že tu akéby tie školy nejakým spôsobom nevieme obmedziť, nejak tam vymeniť to vedenie a napríklad, že prepustiť nejakých učiteľov, ktorí podávajú nekvalitné výsledky, lebo určite väčšina učiteľov sú dobrí učiteľia, ktorí sa snažia, ale určite existuje nejaká malá skupina učiteľov, ktorí povedzme to flákajú. Aj v tom dnešnom systéme na Slovensku ich nevieme akéby identifikovať a nevieme ich akéby nejak motivovať alebo ak sa nezlepšia, tak akéby z toho systému odstraniť. A to bol dlhodobo problém aj v tej Amerike, že jednoducho tam prepustiť učiteľa je prakticky nemožné. No, my sme začali tento diel, teda, že budeme optimistickí, ale čím viac rozprávaš, tak tým viac sa ten optimizmus zo mňa vytráca, že vlastne momentálne tá situácia na Slovensku nie je taká, že by to bola nejaká vlna totálneho prevratu v školstve. Je to síce kombinácia, že máme koronavírus a zároveň máme nového ministra, ktorý je, povedzme si, vyzerá byť o dosť iný ako všetci tí ministri doteraz. Čiže nejaký potenciál sa tu otvára. Na strane druhej on stojí proti v podstate kolosu škôl, ale rôznych ústavov a ministerských štruktúr, ktoré vlastne bude musieť prekonávať. A nie som si teda úplne istý, že no, ti to dokáže. No, presne to je to, že akoby ani v tom New Orleans sa to nestalo zo dňa na deň, tiež to trvalo nejaký čas, ale dôležité je mať akoby odvahu proste povedať, že teraz nejdeme úplne obnovovať ten starý systém, ale ideme niekoho sklamať, možno, že niekoho buď prepustiť, alebo mu neobnoviť zmluvu, alebo neobnoviť tú jeho školu, niekto proste bude musieť byť sklamaný, niekto bude musieť prísť o to svoje miestečko a začneme nejaký nový systém. A práve tam tí ľudia v tom štáte Louisiana boli tam práve takíto ľudia, ktorí sa preto to rozhodli. Hej, že to nebolo ľahké rozhodnutie. Oni mohli akéby ísť tou cestou menšieho odporu, že proste dobre, teraz nám to tu vymazalo školy a nemáme učiteľov a nemáme odborovú organizáciu, tak to všetko založíme na novo a budeme fungovať tak ako doteraz. Hej, a oni práve urobili ten odvážny krok, že povedali si, tak toto je jedinečná príležitosť, veľký prirodzený experiment, poďme to skúsiť všetko vystavať na novo. A máš ty nejaké body, ktoré by si vedel vymenovať, že toto teraz by sa malo spraviť na Slovensku? Poradím ti ako štýle, že poďme vymazať sílaby a dajme len nejaké veľmi indikatívne, alebo spravme voucherový systém, alebo zružme známkovanie. No, práve, sa to usporiadať? Napríklad zrušiť známkovanie, to by bol znova ten zlý systém, lebo ja neviem, či sa má zrušiť známkovanie. Možno, že známkovanie je v niektorých situáciách dôležité a dobré. Že práve naopak, práve by to malo byť akéby zdobrovoľnené a mal by to ponechané byť na tie samotné školy, že nech sa oni rozhodnú, či to známkovanie teraz v ich situácii dáva zmysel alebo nie a či ho vôbec chcú. Lebo asi nie sú všetky školy pripravené na to, že teraz budú známkovať alebo budú hodnotiť žiakov slovne alebo nejak písomne. Práve že dobre si povedal, že to, čo by sa malo spraviť, je nejak zdobrovoľniť celý ten veľký kolos, tú štruktúru, ktorú štát určuje pre tie školy, ten školský vzdelávací program. Urobiť to nejakým spôsobom dobrovoľné a nechať na tie samotné školy, aby si to oni nejak začali manažovať. Teda, akoby urobiť niečo podobné ako v tom New Orleans, že dali veľkú autonómiu školám, aby oni sami o tom rozhodovali. Ale zároveň by sme nemali nejak úplne zanevrieť na nejaké testovanie a kontrolovanie toho, že či tie školy naozaj dosahujú nejaké výsledky a aby sme mali nejakú predstavu o tom, že povedzme, že táto škola to veľmi fláka a je tam veľký problém, tak poďme nejak tam vymeniť manažment alebo to dať do spravovania nejakým učiteľom z Teach for Slovakia a nechať ich to manažovať a ukázať, či sú v tom lepší. Áno, že ešte ten voucherový systém, to by bolo úplne top a
a tiež by to pomohlo slovenskému systému. Inými slovami, možno ak by som to mal zhrnúť, že nech tu existuje ten štátny systém, tá kostra, a keď mám proste konzervatívnu školu, sú tam učitelia pred dôchodkom, nemajú chuť ani silu nejak niečo meniť, tak proste nech si idú podľa zabehnutého systému, tak jak doteraz. Ale jednoducho, keď je tam niekto, kto má iniciatívu veci meniť, tak nech nie je nutený sa silou mocou držať každej tej jednej kostičky tej štátnej kostry, ale nech si tam skúša svoje vlastné experimenty a nech je tam len nejaké, ja neviem, každoročné zhodnotenie, monitor alebo niečo podobné, kde to bude reflektovať a vlastne už po roku budeme vedieť povedať, že či nejak výrazne sa to tam zhoršilo alebo naopak zlepšilo a prípadné škody z nejakého bláznivého experimentu by neboli také veľké, aby to sa ich veľmi jednoducho nenapravilo. Presne, presne. A myslím, že akoby iná cesta ani nie, lebo na Slovensku učitelia sú už vystrašení, keď niekto povie nejaká reforma a nejaké nové kurikulum a nový obsah vzdelávania, lebo logicky nechcú vybehovať z tých svojich kolají. Ale práve takáto reforma, ktorá by to iba zdobrovoľnila a nechala tých, ktorí majú chuť skúšať nové, iniciovať nejaké nové zmeny, tak to by akože nemal byť taký veľký odpor práve v tých zájmových skupinách a ľuďoch, ktorí nechcú zmeny. Dobre, ja myslím, že sme to zhrnuli krásne, vecne, možno nie až tak úplne stručne, 20 minút. Takže za týždeň sa vrátime zase s nejakou novou, určite aktuálnou témou, lebo tie sa teraz tlačia zo všetkých strán. Zatiaľ ďakujeme za pozornosť a pozdravujeme. Zdieľajte, majte sa.